školy. Čo? Ja som robil takéto školy. Ja som mu dala miešať a on mi hovorí, že ja už som také robil v škole. Hej, ty tak pomáhaš? Áno. A teraz pomáhaš mamke? Áno, takto. No ukáž, ako ti to ide. Povedz, čo chceš. Takto licho. Pozri sa na ňu, jak rýchlo mieša. Pozri, mama, licho. Áno. Wow. Tak sami vieme už, to bude variť. Oh, look. Wow! My bestie. Doa. Počkaj, daj mi tam ešte toto, to sa ti bude lepšie. Čo Ja robíte? dám to tam. výborne. Ja dám. Počkaj. Dáš to tam, tam doma. Maminka to vymiešala, lebo tam je ešte veľa nás. Tu stoj. Môžem dať teraz? Môžeš za chvíľku, pozri sa. Jej. Miešaj. No. Poriadne miešaj sami. Poriadne miešaj. Rád pečeš koláčiky? Rád pečeš koláčiky? Jej. Moca. No miešaj, už to musíme dať dovnútra, už je rúra teplo. Už ho to nebaví. Však mi pomohlo od začiatku. Miešaj poctivo. Like it? Povedz, mama, pomôž mi. Mama, pomôž mi. Pomôžem ti, počkaj, toto si dáme a potom to vysypieme spolu. No ty... Môžem ísť tam? Nie, tam už máme také. Zakry si pusu, keď kašleš. Potom však nebudeš. To ideme byť radšej nad dresom. Mama robí bordel? Toto a teraz ideme toto rozmiešať a toto potom vyleješ, dobre? Potrebujem tu robiť, takže budem v zábere. Nevadí. Tak miešaj, musíme to tam už dať, však... Že Evina, nemôže byť vždycky full kvality. Vypni to, lebo toto už ide k úrazu. Pozri, Didi a mama. No, ukáž. Pozri, Daddy a mama. Aj s mamou robíš? Poď, mama, don't be lazy. Mama. Dovolíš? Áno. No, poď, mama, don't be lazy. Pozri, mama. Ale ide mi to. Super, šikovný. Na maminke. Pozri. Wow. Jaké brucho má v tom, že? Aha. Kde máš brúško? Pozor, nezašpíň sa. Ej, sami. Nezašpíň sa. Už sa hraje. Už nechceš robiť sami? Už sa ti nechce robiť? Dám ti zásteru. Chceš zásteru? Už nejdeš robiť? Pozor, no tak choď. Au. Ďakujem. Čo sa tam je? No to je... Čo to je? To je jaké one? Reka. Mama, potolať. Písala, musím Zebuši. Potolať.